Jo, s kým sa vidím v Aquacity Poprad na 20 narodeninách. 20 rokov zábavy, 20 rokov zážitkov. Ľudia, tam vystúpi Tina. Ja tam dojdem s Berginom. Janko Tribula osobne tam bude. Dobre? Bude to moderovať. Jan Tribula, počul som, že ešte aj zatancuje Paso Doble. A Miňová Kerešová tanečná zostava dojde rozbiť scénu. Dobre? Budeme tam robiť reelsko, môžete sa zapojiť. Ja veľmi rád využívam ľudí na skeče svoje, takže môžete sa zapojiť. Dáme fotky, pokecame. Pôjdeme na tobogány. A budeš malý Filipko? A budeme malý Filipko tam. Všetci dojdeme, aj Renča, aj malý Filipko, aj ocino, aj mamina, aj dedo. Ale